venovať. Vy máte aj nejaké jazykové znalosti, či ani nie veľmi? Trošku. Má nemčinu? Áno, áno. Pozrite si, prosím vás pekne, toto teda je v nemčine, možno sa vás niečo bude pýtať, že keby náhodou, tak sa zatiaľ prelistujte. Len tak, ale nebojte sa, to nebude nejaká jazyková táto, posaďte sa, hneď vám ho zavolám, dobre? To je skôr tak, že vedieť jednať s ľuďmi a tak, za chvíľočku vám ho zavolám. Sedte ďalej, čo sa nedieje. Prečítajte si, čo máte. Porobím, niečo tu, áno? Dobrý deň, prajem. Pohode. Ja som kolega. Áno. Dobrý deň. Nech sa páči, pokračujte. Nič sa nedieje. Ten stručný životopis má byť ozaj Nie, stručný, vyslovené hej? základné údaje, nič viacej. Keby ste si chceli. Ďakujem, nefajčím. Nech príde kolega, šéf, vzala zatiaľ nejaké drobnosti.
Tie niektoré, tri veci, ktoré... niektoré aj ty si ženy zoberieš. sa boja. Tie tri veci. Daj sa mi. No, Mi sa páči. no. Lebo boli tu zhruba tri veci, štyri, ktoré bolo treba... Ty si všetko pobral? A máte radi myši?